Má tu žiť deviatak. O niekoľko týždňov ho čaká celoštátne testovanie zo slovenčiny a matematiky. To, aký v ňom dosiahne výsledok, môže rozhodnúť o tom, na akú strednú školu ho vezmu. Minulý týždeň bola ich škola pre štrajk zatvorená. Deviatakom však aj napriek nedostatku učiteľov napokon zabezpečili hodiny slovenčiny a matematiky. Mali sme teraz, tuším, že 1,5 týždňa voľno. V túto stredu sme sa začali už učiť, teda aspoň tie 4 hodiny, čo nám myslím si, že pomôže aspoň k tomu monitoru, ktorý je už o 2 mesiace. Rozhodli sme sa, aby nemali vymeškanie práve z týchto dvoch predmetov, ktoré sú kľúčové, dá sa povedať.